Vitaj späť. Pristúp bližšie a nechaj chaos sveta za dverami tohto chrámu, tak ako sa necháva špina na rohožke. Zapálim túto vonnú tyčinku. Vidíš, ako sa dym pľukací? Nemá včerajšok, nemá zajtrajšok. Má len tento okamih, v ktorom vonia. Presne tak, ako tento príbeh. Ráno v kláštore voňalo mokrým machom a čerešňovými kvetmi. Slnko sa lenivo prebúdzalo za hrebeňmi hôr a prvé lúče sa klzali po kamennom nádvorí. Bol to čas očistý, nie len mysle, ale aj priestoru. Mladý učen Jiro držal v rukách brezovú metlu. Zvyčajne to bol on, koho pohyby pripomínali tanec, ladné a vedomé. No dnes to tak nebolo. Niečo bolo ináč. Metla ho neposlúchala a vôbec sa mu nedarilo. Miestami nechal kopy lístia nedotknuté, inde šúchal to isté miesto 10-krát, hoci už bolo čisté. Jeho oči nehľadeli na zem, ale kamsi do neznáma. Dosť! Skríkol majster Kaito, ktorý stál na drevenej terase a ticho pozoroval tento chaos. Kaito bol muž, ktorého tvár pripomínala pancier starej korytnačky. Hlboké vrásky svedčili o rokoch a skúsenostiach, ale jeho oči boli jasné a bystré ako horské pleso. Pomalým krokom zišiel dole na nádvorie. Jiro, prehovoril Kaito rázne. Táto podlaha trpí. Metla plače. A tvoj duch je 1000 líp odtiaľto. Povedz mi, čo sa stalo v dedine, že si odtiaľ priniesol toľko ťažoby. Jiro sklonil hlavu. Ramená mu poklesli. Majstre, bol som včera v dedine pre obilie. Na trhovisku ma jeden kupec pred všetkými obvinil, že kradnem. Kričal na mňa, že my mnísi sme len darmožráči, čo sa schovávajú v horách, zatiaľ čo iní drú, aby uživili rodiny. Ľudia sa zastavovali. Smiali sa. Cítil som takú hanbu a nespravodlivosť, až sa mi triasli ruky. A teraz sa bojím. Bojím sa, že keď tam pôjdem znova, budú na mňa ukazovať a posmievať sa. Čo ak si o mne všetci myslia to isté? Čo ak nie som hoden tohto rúcha? Ak ma dokáže takto vyviesť z miery jeden zlý človek? Majster Kaito sa dlho pozeral na východ slnka, potom podišiel k malej kamennej studni. Jiro, poď sem a pozri sa. Majster nabral do naberačky vodu a vylial ju na zem. Vidíš túto vodu? Tečie tam, kde je cesta. Nepýta sa, čo bolo pred metrom, ani sa nestrachuje, že o 3 metre ďalej vyschne. Jednoducho iba tečie a je. Sadli si spolu na okraj terasy a sledovali rozkvitajúcu záhradu. Ty sa trápiš, Jiro, pokračoval Kaito, pretože v sebe nesieš dve obludy. Jedna sa volá to, čo bolo, a druhá to, čo bude. Ten kupec na trhu, tie slová, ktoré vykríkol, kde sú teraz? Sú vo vzduchu? Sú na tvojom oblečení? Sú v tom obilí, ktoré si priniesol? Nie sú, majstre. Sú len v mojej hlave, zašepkal učeň. Správne. Ten Kturuk nahodil blato. Ale namiesto toho, aby si ho zo seba striasol a šiel ďalej, ty si to blato zobral, vysušil ho, urobil z neho tehly a teraz si staviaš väzenie. Trápiš sa pre niečo, čo neexistuje. To, čo sa stalo včera, je dávno preč. Prečo sa snažíš to kriesiť a dávať tomu význam? Jiro hľadel na svoje ruky, ktoré stále nie sú v kľude. Cíti, ako mu schene v hrdle. A čo budúcnosť, majstre? Čo ak sa to zopakuje? Kaito sa ticho zasmiel. Ach, Jiro, budúcnosť je len mlha, ktorá ešte ani nevznikla. Predstav si, že máš v rukách lampu, ktorá svieti len na jeden krok pred teba. To je tvoje vnímanie života. Ak tú lampu vezmeš a začneš ňou zbesilo svietiť do tmy ďaleko dopredu, aby si videl, či tam nie sú strašidlá a nebezpečie, zakopneš o prvý kameň pod nohami.
Tvoj strach z budúcnosti ti kradne svetlo a pozornosť dneška. Pamätaj, Giro, nikdy sa netráp tým, čo sa stalo v minulosti a nikdy nehádaj budúcnosť. Len buď pripravený a nájdeš pokoj. Majster vstal a vzal Girovú metlu. Urobil jeden jediný dokonalý pohyb. Lístie sa poslušne presunulo presne tam, kam chcel. Keď zametáš, zametaj. Keď dýchaš, dýchaj. Ak tvoja myseľ blúdi niekde v minulosti alebo sa stráca niekde v hmle budúcnosti, nie si tu. A ak nie si tu, tvoje myšlienky unikajú ako para z hrnca a tvoj život strácaš pomedzi prsty. Ten kpec ti nemohol ublížiť. Ublížil si sám. Tým, že si mu dovolil ubytovať sa v tvojej mysli. Giro cítil, ako sa mu hrudník uvoľňuje. Ruky sa mu prestali triasť a opäť vošla do nich sila. Pochopil, že jeho smútok nebol spôsobený ľuďmi, ale jeho neochotou pustiť ten moment zálavy. Majstre, povedal Giro a postavil sa. Ako mám vyhnať tie myšlienky, keď sa vracajú? Kaito sa usmiel a podal mu metlu. Nebojuj s nimi. Keď príde myšlienka, len si ju uvedom, ale nereaguj. Ostaň zameraný na to, čo cítiš a práve robíš. Povedz si, aha, myšlienka. A vráť sa k metle. Cíť drevo v dlaniach. Počuj zvuk štetín na kameni. Cíť vôňu rána. Jediná skutočná vec na celom svete, Giro, je ten pocit. Giro uchopil metlu, tentoraz inak, pevne a isto. Uklonil sa majstrovi a poďakoval. Ďakujem, majstre. Všetko je inak. Pochopil som. Giro pochopil, že ak bude plne prítomný v každom pohybe, budúcnosť sa o seba postará sama, pretože bude postavená na základoch bdelosti, múdrosti. Nie na strachu a predstavách.